Akúkoľvek otázku mi položíte, pýtajte sa správne. Občas však príde otázka, ktorá ma dokáže rozosmiať. Napríklad, keď sa ma klient opýtal, či ho spolu so mnou môže obhajovať aj jeho mama. Chvíľu som zauvažovala, či nemám dočinenia so synom nejakej kolegyne advokátky. Ale keď mi Janičko povedal, že mamička je učiteľka a vie dobre vysvetľovať, bolo jasné, že spoluobhajoba nebude. Jej obhajobná reč by určite bola plamenná a vychádzala by zo srdca. Ale obhajca v trestnom konaní môže byť len advokát a to jednoducho nepustí. Inokedy sa ma klient celkom vážne spýtal: pani doktorka, aj naši sudcovia nosia tie biele dlhé parochne? V tej chvíli som si predstavila jedného konkrétneho sudcu a musela som sa začať smiať. Nie. Niektorí naši sudcovia možno nosia parochne, ale určite nie tie, ktoré máte na mysli. Tie biele, umelohmotné zvlnené pásy, ktoré ste videli v britskom filme, na okresnom súde neuvidíte. Ale moja najobľúbenejšia otázka bola od obžalovaného, ktorý sa ma deň pred súdom spýtal: a keď vojdem do miestnosti, tak ja poviem, ako sa volám a potom podám ruku prokurátorovi a potom sudcovi, alebo naopak? Predstavila som si tú scénu. Obžalovaný so spanilým úsmevom pristupuje k sudcovi a oznamuje mu: teší ma, Jan Novák, paragraf 221. A myslím, že reakcia sudcu by ho vážne zaskočila. Tak som mu len povedala: nie. Sudcovi podáte občiansky preukaz, ruku nie. Ak veľmi chcete, môžete si podať ruku so mnou, s obhajobou, ale prokurátor a sudca sa touto zdvorilosťou nezaťažuje. Máte nejaké otázky? Pýtajte sa. A pokojne ma môžete aj rozosmiať. Zatiaľ majte pekný deň.